e-shope kreatívneruky.sk nájdete veľa rýžových papierov vo farbách levandule. Stačí si len vybrať. Okolo obrázku, ktorý sme si vybrali, štecom nanesieme vodu. Vďaka tomu sa bude rýžový papier lepšie trhať. Na hlinený kruh nanesieme špeciálne lepidlo na dekupáž, ktoré tiež nájdete v e-shope kreatívneruky.sk. Obrázok prilepíme na kruh a znova natrieme lepidlom na dekupáž. Konce, ktoré prevísajú, otrhneme. Aby to všetko spolu ladilo, kraje zafarbíme podobnou farbou, ako je papier. Nebojte sa spájať rôzne farby. Farbu naneste aj na rýžový papier, aby sa prekryli kraje papiera. Kruh necháme vyschnúť, alebo použijeme embosovaciu pištoľ, aby to bolo rýchlejšie. Po vyschnutí obrázok natrieme akrylovým lakom. Ideme sa pustiť do výroby quilling levandule. Na quilling pero natočíme prúžok papiera. Natočeného slimáčika vložíme do kruhu veľkosti 12. Pomocou šablóny budeme mať lupienky rovnakej veľkosti. Slimáčika vyberieme a nakoniec nanesieme lepidlo. Takto si pripravíme aj ostatné lupienky veľkosti 10 a 8, kde použijeme už len polovicu prúžka. Lupienok vytvarujeme tak, že slimáčika vezmeme medzi prsty a kraje jemne stlačíme. Podobne vyrobíme aj listy, na ktoré použijeme na šablóne kruh veľkosť 15. Lupienky a listy priložíme k stonke zeplúšku, ktorý prenesieme na obrázok. Na stonku nanesieme lepidlo a prilepíme na kruh. Lupienky z jednej strany namočíme do lepidla a prilepíme k stonke. Takisto nalepíme aj listy a necháme lepidlo vyschnúť. Zavesíme na stenu a tešíme sa z nášho výtvoru. Potrebný materiál na výrobu nájdete na kreatívneruky.sk.